So strednou odbornou školou v Hnúšti oni pripravili s fyzioterapeutom a podobne. Lebo som nedala bodku. Zase nemohla byť bodka. Nech to máme za sebou čím skôr. A metodicko... Ešte raz. Ešte raz. Andrejka stráži dvere. Nachádzame sa v centre Dobre? Čo ďalej? Nachádzame sa v centre Čo som povedala? Kokos. To som už ako mohla toto povedať. Výhodou je aj... Červenám. Cítim. Spokojný klient znamená aj pre nás spokojnosť. Sme veľmi radi, pokiaľ sú s nami spokojní. Ešte raz. Čo som to mala povedať? To je sprostosť. Dobre. Koniec. Doniesť im lieky a dosť. Piešovská kotlina. Dobre, už som skončila. Potrebám. Čo som spravila? Dobre. Čítate to alebo? No niečo, čítam z tohto, niečo z tohto, tak zbúcham to. Už sa ma nič nepýtajte. Koniec. A dosť.